tá postenia musí byť poriadok mať to, nie? Áno. A tá za tebou? Netreba, táto, toto, nad to by som ja dával, Marko. To nie. Že? Nad to, dávaš to niekedy aj na nie, tento? Minimálne. Nie, tieto, tieto, už to je únosné, farebné, vieš, ako to, tu by. Jedine, že by sa ešte aj taká vec mohla stať, že by sa dali tieto tie dámy v kresle. Vedľa tejto primavera, že by sa dali tie dámy v kresle. A ešte môžeme urobiť taký komentár k týmto obrázkom, čo sú na tejto stene? Názvový? Ideový? No, to je Rebrantová, Zuzana, tá Saskia Leziaca. Tam je, tu na je, je Upido. Mhm. A to je Giorgione. Áno, to čo je na pozvánke. To je na pozvánke Giorgione. Tak to mi